Ako v talianskom jazyku vyjadrím, keď chcem povedať niekomu, aby sa nevzdal, a naopak, aby v niečom vytrval, čiže pokračoval. V talianskom jazyku použijem sloveso arrendersi, čiže zvratné sloveso, a môžem teda niekomu povedať non ti arrendere, alebo môžem si vybrať druhú verziu, a to je non arrenderti, ktorá je viacej zaužívaná. Čiže zámeno ti dáme nakoniec slovesa a bude jeho súčasťou. Non arrenderti. Naopak, keď chcem niekomu povedať v kladnom, čiže bez záporu non, môžem povedať vytrvaj v tvojej ceste a tak ďalej, v tvojom projekte. V učení taliančiny, ako to poviem, použijem sloveso perseverare. Pozor, toto sloveso nie je zvratné. A môžem teda niekomu povedať persevera nel tuo impegno. Vytrvaj v tvojom úsilí. Ciao, alla prossima!